Nová kotoleň, ktorú sa nám podarilo tohto roku zrealizovať, funguje na peletky, štiepku a kusové drevo. Podarilo sa nám ju zotoviť s prostriedkou Európskej únie a som veľmi rád, že sa nám podarilo starú kotoleň, ktorá bola na pevné palivo, nahradiť touto modernou kotolňou, ktorá, verím, bude dlhé roky našej obci spoľahlivo slúžiť. Kotoleň je plne automatizovaná, čiže nepotrebuje intenzívnu účasť kuriča, ako sme to mali v minulosti, kde musel kurič o pol piatej každé ráno stávať, aby mohli mať deti o pol siedmej už vykúrené miestnosti a mohla škôlka fungovať v plnej paráde. Kotolňa sa skladá z dvoch pecí, z ktorých je jedna hlavná pec na štiepku a na peletky. To je táto väčšia, kde štiepka alebo peletky do pece idú pomocou šneku a zásobník na peletky alebo štiepku sa nachádza mimo kotolne. Nastavovanie kúrenia sa dá realizovať pomocou displeja, kde sa dajú nastavovať časy zapnutia, vypnutia, rôzna teplota v jednotlivých miestnostiach. Potom druhý kotol je o niečo menší, ktorý je takisto na peletky a na kusové drevo. Fungujú nezávisle na sebe. Je takisto je možné riadiť ten kotol buď formou displeja alebo diaľkovo cez internetové pripojenie. Ovládanie vykurovania po novom. Pekne cez mobil nastavujeme si časy, teploty, jednotlivé sekcie, vetvy podľa potreby, kedy potrebujeme. Predmetom rekonštrukcie celej kotolne alebo aj výstavby bol vlastne zriadenie kompletne všetkých stavebných prác, ako sú podlahy, stropy, dopravníky. Týmto dopravníkom, ktorý je v týchto častiach, vlastne sa dopravujú peletky do skladu peliet.
je za týmito dverami. Sklad pelien má kapacitu 15 metrov kubických peliet. Odtiaľ palivo, elektronicky je dávkované a ide ďalším potrubím. Až do samotného kotla. Množstvo peletiek si riadi automaticky sám kotol. Odkiaľ tie peletky sa budú nasávať. Určite táto prepínacia jednotka, ktorá si vlastne nasávanie tých samotných peletiek riadi sama automaticky. Celý kultúrny dom je rozčlenený na 5 vetiev, ktoré sa dajú nezávisle na sebe riadiť. Výstavbou tejto kotolne obec ušetrí nemalé finančné prostriedky už len tým, že zohnať v dnešnej dobe človeka, ktorý je ochotný každé ráno o 5:30 už kúriť v peciach, je skutočne problematické. Ešte raz skutočne sme veľmi radi, že sa nám podarilo vystávať takúto kotolničku. Kotole máme v plnej prevádzke od augusta tohto roku a verím, že nám bude dlhé roky dobre slúžiť. Už teraz šetríme na nej v podobe, že nepotrebujeme k tomu mať stáleho zamestnanca, ale vieme obsluhovať diaľkovo a rôznymi inými spôsobmi, ktorým šetríme financie obce.